Akcionár, lektor a štruktúrny riaditeľ Marian Vaňa je dnešným hosťom našej relácie One to One a práve s Majom sa budeme rozprávať práve na tému osobnostný rozvoj. Majo, vítaj u nás v štúdiu. Ahoj. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Vítaj. A úplne prvá otázka, ktorú sa pýtam každého na úvod, taká otázka na telo. Ako sa máš? Úžasne. Nikdy som sa nemal lepšie. Tak to radi počujeme. Pevne verím teda, že túto pozitívnu atmosféru prenesieme aj na vás. My sa dneska budeme rozprávať o osobnostnom rozvoji, o tom, prečo je teda dôležité sa vzdelávať jednak v biznisovom, ale aj v osobnom živote. Logicky, prečo je podľa teba dôležité sa vzdelávať v osobnostnom a možno, že aj v tom súkromnom živote? Tak myslím si, že úplne jednoduchá odpoveď, že človek osobnostným rozvojom sa posúva v akejkoľvek oblasti, v ktorej sa rozhodne sa teda vzdelávať. A s tým, že ja si osobne myslím, že osobnostný rozvoj knížky, webinára a podobne, že je to nejaká forma možno spätnej väzby, alebo tak by som to nejako pomenoval, pretože keď ja osobne som pozeral nejaké webináre, chodil na semináre, rôzne školenia, čítal som knihy, tak pre mňa to bolo vždy, že je tu nejaký človek, ktorý je povedzme, že veľmi úspešný, niečo dosiahol, je veľmi múdry a hovorím často takú vec aj ľuďom vo firme, že na tejto planete žijú miliardy ľudí a miliardy ľudí žili ešte v minulosti pred nami a tí najmúdrejší, najúspešnejší z nich napísali knihy, napísali tie svoje myšlienky, skúsenosti predali do tých kníh, do tých seminárov rôznych, školení a podobne. A v podstate je to akoby preberanie tých návodov, tých myšlienok ku sebe. A je to v podstate jak nejaká forma, by som povedal, že výchovy, pretože si zober, že keď nás vychovajú rodičia, alebo sa stretávame v nejakom veku s kamarátmi a v škole a podobne, tak aj tam nám predávajú vždy nejaké názory, nejaké buď sú obmedzujúce alebo povzbudzujúce, či už od rodičov, od učiteľov a od nejakých vzorov a podobne trénerov. A tie názory si nejako podľa mňa preberáme potom za svoje a podľa nich rozmýšľame, podľa nich konáme. A keď študuješ, keď čítaš knihy, keď sa vzdelávaš, tak vidíš nejaké návody. A ja osobne som sa vždycky nachádzal pri tom, jak som sa vzdelával, že som čítal niečo, nejakú knihu a vravím si, že no presne toto je to, čo napríklad robím a funguje mi to, čo tu opisuje ten človek, že aha, tak už viem, že prečo som sa vždycky cítil dobre, keď som, ja neviem, toto robil, alebo takto som rozmýšľal a podobne. A naopak som sa veľakrát našiel, že toto presne toto presne napríklad robím a je to zlé. A to je ako keby by som povedal taký ten prvý krok k nejakému rozvoju osobnostnému a posúvaniu sa, že čítam knihu, uvidím niečo, že ľudia sa správajú tak a tak a tak. A ja hovorím, no áno, presne takto sa správam. A potom je hneď vysvetlené, a je to zle kvôli tomu a privádza to človeka tam a preto sa mu nedarí, preto má zlé myslenie, preto má zlé vzťahy s ľuďmi. A hovorím, aha, OK, dobre, takže to je ten prvý bod, že si uvedomím, že OK, toto robím zle. Čiže je to také nejaké zrkadielko pre nás, keď si prečítame nejakú kvalitnú knihu, alebo... Jasné, tak. No a z toho potom hneď máš návod, že čo máš robiť. No a potom je to už samozrejme o tom aplikovaní do praxe, hej, tých vecí, ktoré tam vidíš. A to je už potom samozrejme druhá vec. Mňa by veľmi zaujímalo, pretože ja si ťa pamätám ako 13-ročného chlapca. Bol si úplný živel, neriadená strela, doslova do písmena. Kedy sa v tebe možno, že prebudil taký ten pocit, že sa chceš v osobnostnom rozvoji nejakým spôsobom posúvať a chceš ho nejakým spôsobom viac rozvíjať vo svojom živote? Kedy nastal ten zlom? No, zlom nastal určite, keď som sa stretol s firmou touto, keď mi prvýkrát ukázali prezentáciu, pozvali ma na seminár. Alebo možno už, ak by som mal pravdu povedať, chvíľku predtým, pretože ja si pamätám, že už som vedel o tom, že sa nejaké semináre aj o peniazoch, o osobnostnom rozvoji robia a takto môj brat tam to navštevoval. A ja som nejako úplne, ma to tam ani akože neťahalo, ale pamätám si, že som prečítal jednu knižku od Iva Tomana, ktorá sa volala Úspešná sebemanipulácia, tajemství vnitřní mluvy. A to bolo presne o tom, že o tom, ako si nastavíme hlavu, hej, a ako vieme potom meniť svoj život a činy a všetko.
A potom si ešte pamätám, že som prečítal Robert Kiyosaki, Bohatý otec, chudobný otec a to už bolo posledná vec, ktorá ma naštartovala, že som potom už chcel ísť aj na seminár a tam to nejako začalo a každá ako keby ďalšia nejaká kniha, ďalší nejaký seminár mi začínali tak pomaličky otvárať obzory a videl som, ako sa v tom nachádzam a videl som, ako dnes si niečo prečítam a zajtra to aplikujem v živote a pozajtra mám z toho výsledky, tak pre mňa to bolo úplne, že jak čarovným prútikom mávnuté a mňa to začalo strašne meniť. Mm-hmm. A no s tým živlom, tak to bolo presne to, že ja som tým ako hokejista od 5 rokov, keď som vyrastal, tak sme vyrastali v tej hokejovej šatni, furt nejaké bitky, nadávky, tabák a všetko možné a proste toto sa tak zaformovalo, ten kolektív chlapčenský od základnej cez strednú školu a takto. Potom podľa toho aj bolo to moje správanie a rozmýšľanie, že ja keď si sám spomínam seba, ako som myslel, ako som sa správal vo veľa veciach, tak sa niekedy tak chytám za hlavu, že jak som taký mohol byť. Ale to boli tie moje názory, že napríklad sa správam nejako ku ľuďom a že ja mám na niečo nejaký názor a ty máš iný, tak ja ti na plné ústa poviem niečo aj nie pekne a škaredo a pre mňa to bolo, že však hovorím veci tak, ako je pravda a tak, ako to cítim, a že to je super. A až tým osobnostným rozvojom som potom časom, po rokoch si uvedomil, že moja pravda neznamená, že tvoja pravda je zlá, že každý z nás môže mať pravdu a to, že ti chcem niečo povedať, ako to myslím, nemusím povedať tak, aby som ťa urazil alebo zhodil, ale viem to povedať aj jemne a viem to povedať aj tak, aby si to pochopila, aby sme sa pochopili navzájom, ale to je to, no, že musíš to najskôr zistiť v tých knihách, že ty sa vlastne nesprávaš dobre, že ty si ten problém a potom vlastne za všetko začne meniť okolo teba, keď zmeníš seba, Takže tak, no. Akože musím povedať, že je to naozaj obrovská zmena. Keď zavriem oči a vidím toho nízkeho, blondiavého chlapca a keď ich teraz otvorím a vidím tu naozaj úspešného človeka, ktorý vie, kam smeruje, má jasno vo svojom živote, je to naozaj kus práce za tebou. Určite ja veľmi ti fandím a držím ti palce. Okay. Ak by sme sa ale vrátili naspäť teda priamo k tým knihám, ako je najlepšie zvoliť možno, že postupnosť pri výbere tých kníh? Aby sa náhodou nestala taká situácia, že nachádzam sa v nejakej určitej fáze, chcem začať čítať, chcem sa začať osobnostne rozvíjať a vzdelávať, ale vyberiem si možno, že takú knihu, ktorá ma na úvod možno, že zneguje, pretože nebude úplne pasovať do mojej fázy alebo na ňu nebude mať kapacitu. Ako si možno, že ustriehnúť o niečo takéto? Ja by som určite išiel pocitovo, pretože ja si myslím, že vôbec nie je problém, ak ty začneš čítať knihu a čítaš ju 10, 20, 30 strán, 40 strán a máš nejaké pocity, že ťa tá kniha neguje, alebo že ti nič nedáva, alebo je ťažká pre teba, no tak ju proste zavri, daj ju do poličky a vyťahni ju o 2 roky. Hej, a to som myslel miliónkrát, že ja si pamätám, že som veľakrát jednu knihu otvoril, začal čítať, nemohol som to čítať, zavrel som to, odložil som to, nebavila ma tá kniha, nič mi neprinášala, som si myslel, že mi nič neprináša. A o 3 roky som mu začal čítať a ja som sa aj nevedel nabažiť. Hej, a to bolo to, že ja som musel vyrásť na ten level, alebo som musel prísť do tej fázy. Takže toto sa mi stáva inak veľmi často, že ľudia prídu za mnou, že majú, čo mám čítať. To je akože veľmi, veľmi ťažko povedať, hej, lebo to sa mi stalo presne minule, sme boli v posilovni s trénerom a sme cvičili a prišiel za ním jeden človek a pýta sa ho, že môžeš na chvíľu, on ho tam zastal, že áno, a že čo mám robiť, aby som akože vyzeral dobre. Hej, a to je, fú. A teraz som ja videl, že no tak teraz sa tu posaď a budem ti tu 60-minútovú prednášku o zdravom životnom štýle, že čo všetko sa môže diať. A to je to v tom osobnostnom rozvoji, že čo mám čítať, aby som sa posúval. No tam záleží presne od tej životnej fázy, v čom má ten človek problém a tak ďalej. Takže ja si osobne myslím, že, a to aj radím ľuďom, že ak majú niekoho, koho sa môžu opýtať, koho poznajú, kto pozná ich, tak je to super. A keď je to tak, že nemajú sa koho opýtať, tak
nech idú možno pocitovo, že v čom cítia, že potrebujú sa zlepšiť. Lebo ja napríklad viem, že boli obdobia, kedy som cítil, že musím sa zmeniť presne v tej mojej komunikácii, aby som nebol taký možno tvrdý na ľudí a taký moc až direktívny a všetko. A nikdy nebudem úplne ja ten najmäkší na svete, to nie, ale podarilo sa mi to aspoň znížiť tak, že nerobím si už nepriateľov, hej, ako v minulosti. Takže som čítal knihu na tú komunikáciu, hej, ako Dale Carnegie, jak získavať priateľov a pôsobiť na ľudí. Mne tá kniha veľmi pomohla. Ale naopak, ak niekto, kto je príliš mäkký na ľudí, príliš taký srdiečkar, povedzme, a potom každý s ním manipuluje, každý s ním si robí, čo chce, tak taký človek by nemal čítať podľa mňa tú knihu, lebo tá ho ešte zmäkčí viac a ešte viac si prehlbí ten svoj problém. Hej? Takže nech skôr číta nejakú knihu o postoji. Ako mať správny postoj, ako vedieť si povedať, čo chcem, kedy chcem, vyjadriť svoje názory, vyjadriť svoje nejaké potreby a podobne. Hej? A tak ďalej. Keď niekto má problém v manažovaní, no tak nech číta knižku o manažovaní. Keď niekto potrebuje sa zlepšiť aj v predaji, v obchodovaní, nech číta knihy o predaji, o obchodovaní. Takže bolo obdobie, kedy som čítal veľa knihy o psychológii. A veľmi mi to otvorilo oči v rôznych veciach, ktoré som ja mal možno aj také zlé myslenie a zlé nejaké, možno ešte aj z detstva, nejaké vzorce myslenia a správania a tým, jak som čítal veci o psychológii, ako možno zažité veci z detstva nás ovplyvňujú v dospelosti, tak som si uvedomil, že toto som presne zažil, toto som zažil. Presne takéto deštruktívne myslenie a správanie niekedy mám a normálne v tých knihách som sa tak našiel, že si vravím, že OK, tak už viem, kde pramení takéto moje to a to a to. Takže tam je to veľmi dôležité proste skúšať tie knihy, buď nech ti niekto poradí, alebo choď, ideálne hľadaj v bestselleroch, lebo v bestselleroch väčšinou nájdeš akože dobré knihy a otvoríš, začni čítať a už ty vidíš, či tie stránky hltáš, či cítiš, že je to niečo, čo potrebuješ, alebo je to niečo, čo úplne nemáš kde využiť a skúšať, otváraj, zatváraj tie knihy a uvidíš. Čiže jednoducho, nenechať sa odradiť, aj keď možno, že prvoplánovo siahnem po knižke, ktorá aktuálne nie je pre mňa úplne vhodná. Nájsť možno, že alebo ponoriť sa do seba, nejako seba reflexívne sa pozrieť na to, že OK, toto mi úplne nejde, čiže hodila by sa mi asi úplne táto kniha, aby som možno, že posilnila túto moju slabšiu stránku a vytvoriť sa potom už iba zvyk a posilňovať asi to čítanie však. Ja o tebe viem, že ty veľmi rád čítaš. Koľko kníh tak za rok prečítaš? Máš to nejako odsledované? Takže záleží od toho, že ako som na tom s mojou nejakým mojím indexom učenlivosti. Hej, niektorí viete, o čom hovorím, ale niekedy je tá špongia fakt, že napitá tých informácií a tých návodov a niekedy čítam menej. Ale akože povedal by som, keď poviem to hrozivé číslo, tak sa ľudia zlaknú, ale akože minulý rok bol taký, že som prečítal 33 kníh za rok, že to bolo akože také, že ale to sa nezlaknite, že takto fakt není úplne akože, že furt, že zo začiatku to bolo tak, že 5 kníh za rok, keď som začal v biznise, potom neskôr, neviem, že 7, potom ich bolo 10, potom ich bolo 17, potom ich bolo raz, že 33 a napríklad teraz od začiatku roku, čo je dneska jún, tak som ich prečítal možno pár, hej, že fakt, že tento rok sa cítim taký, že fakt som už aj v tom biznise dlho, aj som toho prečítal veľmi veľa, aj som videl strašné počty rôznych webinárov a vecí a cítim sa tak plný návodov a informácií, že ja viem proste, teraz sa cítim tak, že viem, čo mám robiť. Nie som taký, že si myslím, že sa už nemám čo učiť, mám sa čo učiť veľmi veľa, ale teraz tá špongia tak napýta, že ja teraz cítim, že ja potrebujem robiť v praxi tie veci, ktoré viem. Potrebuješ ju vyžmýkať, aby si ju potom mohol znovu... Tak, ja potrebujem teraz napríklad, že rok budem žmýkať a možno... Ale cítim, že teraz napríklad som pár mesiacov fakt, že čítal veľmi málo a teraz už začínam chytať naozaj takú chuť, že už aj sem tam si niečo pozerám a takto. Ale sú obdobia napríklad, kedy sa mi fakt nechce čítať a viacej pozerám online. Sú, čo by som vám odporúčil určite, tak si možno pozrite aplikáciu Audiolibrix. Ja si tam sťahujem audioknihy, tak to je úplne úžasné. Ja si tam kúpim nejakú audioknihu teraz o Arnoldovi Schwarzeneggerovi, jeho životný príbeh, 30-hodinová audiokniha a počúvam to, keď upratujem, počúvam to, keď idem v aute, počúvam to furt, takže niekedy mi funguje to počúvať, niekedy pozerať, niekedy čítať a nejak to tam mením, hej, že... Kombinuješ to. Nech sa nepredspem toho. Čiže toto je možno, že aj návod pre ľudí, ktorí si neradi otvoria možno, že tú listovú verziu, tú knihu, radšej možno, že počúvajú nejaké podcasty a nejaké presne tieto audioknihy, čiže
cesta sa vždycky nejaká dá nájsť, takže tak. Dobre. Ja som tu mala potom ešte poznačené, by sme sa predtým ešte rozprávali o tom, že vlastne čítanie kníh, alebo celkovo taký tento návyk, ktorý si ľudia chcú vypestovať, pretože veľmi málo ľudí má tento návyk čítať knihy. Ty si ho tiež sám nemal. Musel si ho nejako vybudovať. Spomínal si, že je veľmi dôležitá disciplína, sebadisciplína v tomto. K tomuto by si možno že ešte niečo doplnil? No, tu ak by som tak možno trošku by som pofilozofoval možno pri tomto, lebo akorát som teraz čítal knižku Brian Tracy Žiadne výhovorky a tam to krásne akože na začiatku povedali, že disciplína, aspoň myslím, že to bolo v tejto knižke, dúfam, ale myslím, že áno, že tá sebadisciplína zvyšuje neskutočne našu sebahodnotu a nejaké sebavedomie, pretože ako keby bez disciplíny nikdy v ničom neúspejem. A neviem, či je to zákon tejto zeme, alebo tohto vesmíru, alebo čohokoľvek, ale fakt, keď sa nad tým zamyslíš, a toto často tiež vysvetľujem ľuďom aj v biznise, že vždy z nejakého dôvodu máme tendenciu hľadať niečo jednoduché, rýchle, nejakú skratku a nechce sa nám robiť tie správne veci, ale tá skratka nám z dlhodobej stránky vždy prinesie len zle a tá ťažšia cesta nám vždy z dlhodobej cesty stránky prinesie ďaleko viac. Hej? A to si zober, že keď čo nás láka niekedy, hej, do noci sa pozerať na seriály alebo sa hrať na nejakých konzolách alebo niečom, hry, hej, chlapci. Alebo nás láka ísť o 10:00 skoro ísť spať, aby sme vstali o 6:00 ráno a boli celý deň produktívni. Chápeš, že láka ťa tráviť ten čas takým spôsobom, ale z dlhodobej stránky, no čo ti to prinesie? No budeš mať nedostatok spánku, budeš unavená, nervózna, psychicky ti to bude rozhádzať pohodu, ešte v starobe dostaneš Alzheimera, keď máš zlý spánok počas života. Vieš, a to je to. Hej, a to isté so stravou. Máš chuť na koláč, ale vieš, že pomôže ti dlhodobo, keď budeš jesť, ja neviem, nejakú zdravú stravu. Hej, nechcem povedať konkrétne čo, ale to už každý si povie, hej, podľa svojej nejakej diety. Hej, láka nás ísť cvičiť alebo ležať na gauči. No, a to je v osobnostnom rozvoji to isté, hej, že nás láka sa nevzdelávať, ale vieme, že keď budeme mať disciplínu a donútim sám seba, že OK, teraz sa vzdelávať ideš, tak z krátkodobej stránky áno, musím bojovať so sebou a mám nejakú bolesť, lebo ležať na tom gauči alebo pozerať tie seriály by ma bavilo asi viac, ale ja sa prinútim čítať tú knihu a keď to urobím jeden deň, jeden týždeň, mesiac, rok, 5 rokov, tak na konci toho dňa, týždňa, mesiaca, roka si poviem, že wow, tak dneska som išiel skoro spať, dneska som cvičil, dneska som sa dobre stravoval, vzdelával som sa, v práci som bol efektívny, odmakal som si, wow, a čo? Moje sebavedomie a sebahodnota extrémne rastie. Na druhú stranu, ak ja pôjdem neskoro spať, ráno som unavený, podražený, som neefektívny, nič neurobím, nič sa mi nechce, pozerám seriály, necvičím, dám si fast food, tak ako sa cítim na konci dňa? No ako lúzer, ako porazený. Ako sa cítim na konci mesiaca? No, že som nikto, hej. Ako sa cítim za 5 rokov, keď som sa nepohol z miesta, zatiaľ moji kamaráti si budujú kariéry, kupujú si parádne auta, domy, byty, neviem čo. A ja stojím na mieste, lebo som sa nemohol premôcť, lebo som nemal disciplínu. A to je to, že ako keby v tom živote to tak funguje, že ak vieme byť na seba tvrdí, tak je potom život na nás mäkký. A naopak. Lepšie by som tento rozhovor opäť neukončila. Majo, ti veľmi pekne ďakujem za naozaj inšpiratívne myšlienky a za celkovo veľmi príjemný rozhovor. Pevne verím, že sme sa tu nevideli posledný krát, že ku nám do štúdia ešte niekedy zavítaš. Z režie mi kričali, že sme trošku pretiahli náš čas, čo pevne verím, že nebude vadiť, pretože tie informácie od teba boli naozaj kvalitné. Ďakujem za účasť, ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Ahojte. Majte sa pekne, ahojte.